Čaute. Takže máme tu nové video z Clash Royale. Takže pripravil som si tu pre vás na Clash Royale Free Chest 2, potom Gold Chest, potom tuto do nášho klanu Slovensko VIP, tu dáme ešte Request Card a potom dáme ešte Donate. Keď nás zvýši čas, lebo ja sa budem musieť ešte ísť jedného kamaráta doučiť, tak si dáme možno dnes alebo ešte v tomto videu nejakú bitku. Takže dáme otvoriť Free Chest. Nič moc, takéto nepoužívam. Máme diamanty, to sa hodí, tieto tiež nepoužívam, toto tiež už nepoužívam. Tu mám lepších týchto. Takže máme Gold Chest. Tohto tiež nič také nepadá. Nič. No toto sa mi hodí, to aspoň tá raketa bola dobrá. Takže dáme Donate. Vidíte, hneď mám 10 XP, potom aj peniaze, dáme Request. Request, čo by sme dali? My potrebujeme, toto by sme si mohli zvýšiť. Takže toto je môj deck. Jak som vám v minulom videu ukazoval. Takže môžeme, zvýšil nám čas, takže môžeme ísť si dať jednu bitku. Takže máme tu Wizarda, Skeleton, Minions a toho robota Čikiereho, čo to je. Takže koho dáme? Dáme takto. Ideme na túto stranu. Tak. Končíme to. Sa mi páči. Tak. Na tých minionov dáme tiež týchto. Na tej strane je Wizard. Nevadí. Títo sú strašne hajzli. Ale to môžeme sa tým dať. Nemáme teraz dobré karty, ale vidíte, že sme ich dozobrali. Dáme takto. Radšej, do ryti. Dáme skeletonov. Ducho, nevadí. Ale ideme na to ďalej. Tí skeletoni sú veľmi dobrí, ale týchto hodí a už mám po nich. Nevadí, dáme balón. By mohol aspoň niečo im obrať, ako on dozuberá. Wizard, nevadí. Aspoň raz keby hodil. Dobre. Sa mi páči. Dáme raketu. Boom. Bam. Nie, toto mi dúfam nezničia. Pekne, na tú stranu nevadí. Nevadí, to zničia. Takže dáme toto. Toto, nech sa rozbehne. Trafil do druhého, nevadí. Pekne. Nech trafi radšej do tohto. Bam. Dobre. Máme dvakrát. Že to ide o dosť rýchlejšie. Takže aspoň si toto zničíme. Bam. Tohto môžeme na nich pustiť do ryti, dali jen tých minionov, hajzel, smrdlavý. Retardovaný. Zrýchlili, nevadí. Nič sa nedeje. Nevadí. Vôbec to nevadí. Nevadí, kľud. Ten tých zničí, nevadí, do ryti. Máme fakt málo času. Máme veľmi málo času. Dúfam, že pôjde na hento. Do rici. Nevadí. Do rici. Sa mi nepáči toto. Do rici. Som prehral. Ako videli ste, že to bola dosť veľká tesnotka. Rici, nevadí. Nevadí, dáme si ešte takto.
No, rozmýšľam, no dáme si ešte jednu bitku. No, vidíte, aká Luci, či čo to je, aká autistka jedna ohnutá. No do rece. No do rece. No do rece. Šikovný chalán. Ideme. Týchto skore. Dobre. No do rece. Balón. Ten balón je veľmi dobrý, len aspoň keby uberal nie iba na hento, ale aj na ostatné. Bam. Perfektne. Dáme Wizarda. Vidíte, že ja som pekne týmto obidvom ubral. Dobre. Šlíme to tuto. No, určite budem mať len tie šípy. Hovorím. To dám predpokladať. Rozumiem, že máme aj raketu, ale neviem, či to mám. Pošlem tohto princa. Dostal. Bam, no nevadí. No, dobre. Tak to si počkáme. A daj mu. Bam, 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 bam. Dobre, no do rece. Čau, to seka z té energie. Pekne. Pošleme ho aj tuto. Krásne. Ale vidíte, že v tej hre sa mi nedarilo a tuto vidíte, že sa mi darí. A nechcem to zakriknúť. Fakt to nechcem zakriknúť. Ale darí sa nám darí. Sa mi páči. Že sa nám darí. Toto je tiež veľmi dobrá, ten robot, vidíte, a dá nám ani jedno a my sme mu dali až 3 veže, takže to sa mi tiež veľmi páči, takže máme aj silver chest, čiže vidíte, že s týmto dekom sa veľmi dobre dá hrať, ale toto som nepoužíval, tak by sme si to mohli vymeniť, ale napíšte do komentára, že s čím by som si to mal vymeniť toto. Ja tedy budem s tým hrať. Ale napíšte dole do komentáru, že čo si s tým mám vymeniť. Či tohto Hoga alebo týchto. Barbariani sú tuto 4 a tuto vždy idú po 2. Odtiaľ to idú 2 a toto je drahšie, toto je za 7 a toto je za 5. Ale zase toto sa viac oplatí, ale však napíšte do komentáru a uvidíme. Takže čaute šúkovia, šúkovice a šúkoviatka. Čaute.